Čaute ľudia, prepáčte, ja som si musela dať takto palec. Ale ináč to asi nešlo. Keďže si ukážeme, ako to vyzerá, keď bývate v Košici. Košice sú veľmi super, môže byť. Nahrávam prvýkrát, tam to prdeli. Áno, vidíte ma, bulbo. Ospravedlníte ma na chvíľu. Vypadni, ty! Možno, že ju podpálim týmto zapáľovačom. Ono to žije! Ono to žije! Podpálím ťa, nepodpálím ťa. Vidíš? Lebo si začínaš. Ukážeme si moju malú čivavu mojej sestričky a moje zlatá. Ukáž sa, čo je v tebe, Alexi. Alexa, ukáž sa, čo je v tebe. Wop. Hustý. Čau, moja. Ahoj. Čauko. Možno niektorí viete, aké je to natáčať prvýkrát. To video robím len tak zo srandy. Neberte si to vážne. Ospravedlňujem sa, keď budete mať lagy. Ale natáčam s sestriným notebookom. Lebo môj notebook je v oprave. Ale je mi zima, keďže som v balkóne na krátkom tričku. Kto spozná jazero, nech mi napíše do videa ako komentár. Áno, je to celkom pekné sídlisko. Ale nič z toho. Ospravedlňujem sa ešte raz, ale musím si po niečo zbehnúť. Šiška, otvor mi! Šiškeba, otvor mi, lebo ja to mrznem. Nevadí. Mám tu deku. Hoci je rúžová. Predsa je to iba, že deka. Áno, je mimo. Robím si srandu. Oh man! Takže ja končím. To video som dal len tak zo srandy, viete. Pardon. Len tak zo srandy som dal toto video. Počkajte, zbehnem sa mojou frajerkou. Ahoj, Šiška. Nevidela si Gaga. Gaga, počkaj. No, ako ste počuli? Moja frajerka je pekná. Môžete si všimnúť, že je to... Ako sa volá? Veď predsa je to Šiška. Neboli? Britney Spears. Viete, mi sa to už dlho nechce stať, ľudia. Áno, mám blbé zábery. To video som zrobil nárokom, také blbé smiešné. Ja budem končiť. A prosím vás, dajte mi like aj koment. Musím sa obzerať, lebo viete, tí susedia sú nehorázni. Takže dajte like a koment aj odber po prípade. Čaute.